Ahojte, volám sa Thomas Alva Edison. Keď som začínal svoje experimenty, chcel som nájsť spôsob, ako preniesť elektrickú energiu z laboratória do domovov. Alessandro Volta ukázal, že elektrina môže plynúť ako rieka. Ja som však chcel túto rieku skrotiť a poskytnúť svetlo, ktoré by osvetlilo každodenný život ľudí. Pracovali sme na žiarovke, ktorá by svietila dostatočne dlho a bola lacná na výrobu. Po stovkách pokusov sme konečne našli riešenie. Uhlíkové vlákno vo vákuu, ktoré dokázalo vydržať stovky hodín. Táto jednoduchá, no prelomová technológia premenila žiarovku z laboratórnej kuriozity na spoľahlivý zdroj svetla pre bežné domácnosti. Ale vedel som, že to nestačí. Svetlo sa muselo dostať k ľuďom. Potrebovali sme spôsob, ako elektrinu bezpečne rozviesť. Vybudoval som preto systém elektrární a rozvodov, ktorý umožnil, aby elektrina plynula priamo do domovov. Prvá elektráreň, ktorú sme postavili, bola na Pearl Street v New Yorku. Táto elektráreň bola poháňaná parnými strojmi, ktoré otáčali generátory a vyrábali elektrickú energiu. Bol to úplne nový svet, kde jediným stlačením spínača mohlo svetlo zaplaviť miestnosť. Spočiatku sme dokázali osvetliť len niekoľko blokov, ale ukázali sme, že elektrina môže byť neoddeliteľnou súčasťou každodenného života. No môj systém jednosmerného prúdu mal svoje limity. Keď sa elektrina prenášala na väčšie vzdialenosti, dochádzalo k veľkým stratám a jej stabilita klesala. Potrebovali sme efektívnejší spôsob, ako dodávať energiu, a práve tu nastúpil Nikola Tesla so svojimi revolučnými nápadmi. Ak chcete vedieť, ako sa distribúcia elektriny zefektívnila, Tesla vám o tom povie viac v ďalšom videu. Prosím, ak ťa video zaujalo, daj like a odber.